hej, tak na Šimona a hlavne na nás. Nech sa už nikdy nemusíme pozerať na ten jeho arogantný ksich. Á, tak, Šimonko, prišiel si, videl si, dodžubal si, čo sa dalo a teraz papá. Papá. A ešte na Jula, pretože na rozdiel od Šimona je to len neškodný, vypoznutý fízel. Vypoznutý. No čo je, ty si s nami nepripiješ? Dobre, no. No ale hej, no kúkaj, aká je ofúčaná, že jej Šimonko už balí kufre. Idiot. Ale no. My za to nemôžeme, ne? Že si si zvykla baliť bratislavských fešáčikov. Tu žijú poriadny drsní chlopi. Takže keď tvoj Šimonko vypadne, bude si musieť vystačiť s nami. No ja si vystačím len s jedným. A už ho má na krku chudera. Už teraz vymutujem. Vodu a veľa. Vodu. Jasné, kočka. Vodu. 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 Dobre. Prepačte. Táto vaša dedina je riadnych zapadákov. Ani GPS-ko to nevedela nájsť. Viete, koľkokrát som zabudila? Aha. No a s čím pomôžem, kočka? Som strašne zničená. Tak ty si zničená a ja som Sergej. Sergej, ja som dobrovoľný hasič a majiteľ tohto baru. No. Teší ma Kristýna. A teší aj mňa Kristýna. Že Kristýna, ty chápeš? Normálne, že Kristýna. Však to je moje obľúbené meno. Aj taká pesnička je, že Kristýna si slnko setí šalalacha. Šalalacha. Kristýna si čarovná. To je Julia, ty debo. No čo, ja som Romeo. Nepoznáte náhodou Šimona Kováča? Je, toho Magora? Ja čo ti spravil, ha? Chcel ti dať pokutu, alebo čo? Chcel ťa zabásnuť? Povedz, ja to s ním rýchlo vybavím. A? Nie, poznáme sa súkromne. Z Bratislavy. Súkromne? A to ako súkromne? No nechceš povedať, že ty taká kočka a hen ten taký namyslený, odporný Bratislav. To, čo je medzi nami, okej? Okay? Teba do toho nič. Kde je? Býva na fare. Na fare? Mm. On je akože, neboj sa, kňazom zatiaľ nie je. Že kňazom? Ne, ja len pod dozorom farára, lebo vystraja, vieš. On je niekedy ako trhnutý z reťaze. Fara je vedľa kostola. Je to kúsok. Uvidíš vežu. Hej, ale ak ho náhodou nenájdeš, tak sa vráť, kočka. Však som ju skoro zbalil. Áno, perfektne to medzi vami iskrylo, áno. Preto rovno išla za Šimonom. Hej, no, tak je to hajzel, ale musí sa uznať, že má vkus. No a ty máš teraz parádny dôvod žiarliť. Jo! Ty prečo ma biješ? Lebo si idiot. Prečo prišlo práve teraz?